Je tu prvý diel novej série Španielčina s Yetim. S Yetim kvôli tomu, že používam mikrofón tejto značky. Budem využívať stránku Duolingo. Najskôr si povieme niečo o tej španielčine. Používa sa v 21 krajinách. No a verzia, ktorú sa budeme učiť, je verzia, ktorou sa hovorí v Latinskej Amerike. Ale nie sú tam veľké rozdiely. A tu na Duolingu sa tomuto jazyku venuje 29 miliónov žiakov. Takže môžeme ten kurz spustiť. Začneme introm. Pokiaľ sa mi to nahrá, tak si trocha zmením zvuk. Chlapec. El Niño. El Niño. V španielčine sú iba dva rody. Mužský a ženský. Mužský rod často končí na O. Nie vždy, často. Muž. El Hombre. H sa nečíta El Hombre. Vidíme, že to na konci nie je O. Dievča. La niña. La niña. Ženský rod často končí na A a člen, určitý člen je la. Takže iba dva členy. Mužský a ženský. El a la. Žena. La mujer. Ja sa číta ako H. La mujer. La mujer. Opäť žena. Tá žena, ak chcete. Ja som žena. Jo, to je ja. Jo. Som soj. Soj. A máme tu neurčitý člen. Una. Una. Mujer. Mujer. Som chlapec. Jo. Jo. Soj. Soj. Nejaký. Un. Niño. Takže un, una. El, la. Neužité členy, určité členy. Perfektne.